Ahojte. Dneska je nedeľa v Los Angeles a Los Angeles je význačné tým, že sa tu neustále usporiadávajú party a ľudia sa pozývajú domov, jeden k druhému, ľudia, čo sa stretnú na ulici, v reštauráciách. Proste ja tu sama každý deň stretávam nových a nových ľudí a dnes som v okolností pri kamarátke, ktorá predáva autá, ktorú poznám už veľmi dlho, 9 rokov sa pokladá za LA, v LA veľmi dlho, lebo tu je dosť veľká migrácia ľudí a ukážem vám, ako to na tej takej malej party vyzerá, ale je to len 5 ľudí, ale je to podľa mňa veľmi zaujímavé, takže vám ukážem, prevediem vás takým typickým Los Angeleským jednoizbovým bytom, ako to tu je. Teraz sme v kúpeľni a toto je spálňa. To sú krásne veľké zrkadlá. Postielka. To je izbička. A to sú moji kamaráti. Helen nám kýva. Toto je krásny oheň. Veľmi veľa ľudí má vo svojich domácnostiach oheň. First if you only drive like a couple of miles, the least suspected moment is when they get you. Right. And you may think you're fine and feel fine. Yeah. 6 months of Sex? 6 months. 6 months of sex classes. Daryl, you didn't get DUI, no? No, I worked in the court. Don't. I mean, I'm in the car business, it would ruin me, you know? I wouldn't be able to touch or drive cars, you know? So every day I would see them coming in and they would. iPhone 5 má si každý. Boy, it's just so expensive. So. Hi! The marathon, they have Say to something in clean the Slovakian. streets and stuff, Ahojte don't they? They have to do všetci. cleaning the Ahojte streets, všetci. Ahojte všetci. And all those Všetci. classes. Všetci. Beautiful. Ahojte všetci. Povedz, posielam lásku na Slovensko. Slovenska. Posielam lásku Lásku na Slovensko. Slovensko. Beautiful. Now, posielam veľa lásky na Slovensko. Slovenska. Okay, Helen is from England. Áno, čiže Helen je z Anglicka. Precious, where are you from? South America, Guyana. Áno, Precious is z Guyany, z Južnej Ameriky. And where are you from, Luis? Originally, I was born down in El Salvador, so Where? with all the love. Salvador. Luis je zo Salvadoru. Tu nahrávam pre... I'm recording this for Slovakia. And then we Fun. Daryl, you are the only American, right? You say ahoj Slovensko. Ahoj Ahoy, Slovensko. Slovensko. Beautiful. So I never really felt What language is that? Anglo-Saxon Protestant. Slovak language. Oh, you're originally from? I am from Slovakia originally, yes. Daryl, say something in Slovak. Aj. Daryl je Američan, ale on študuje češtinu. Dobre. Very good. Dobrý den. Dobrý den. Perfect. That's Czech, you know? And Slovak would be dobrý deň. How is it? Dobrý Dobrý deň. den. Den. Deň. Dobrý den. Američania nevedia, ako povedať d. Everyone, hi! Boris. It's Boris. And I know it's... Can I put it on YouTube? Okay. It's gonna go on the Louis 40th birthday, right? No camera. A toto tu nám hrá Seal. Ja som tak Seal. To sú Helenkine fotky. I love you, Helen. A toto je televízor. Sviečka je v mnohých bytoch. No, but I'll email you. I'm ready. I just got new cards made. Oh yeah. So. Takže to bola prechádzka po takej jednej obyčajnej, privátnej, maličkej party. Dúfam, že sa vám to páčilo. Bye bye!